voľne prístupný. A toto ponúka, hej. Toto. Však to je úplná paráda. No. Gratulujem sám sebe, roztrhal som si bundu. Ahoj, vítam vás Kostlany pod Tríbečom. Tí, ktorí vedia, poznajú, tak sa ide dneska na Gímeš. Bol som tu prvý rok dozadu a je to víc do kopca, než si pamätám. Alebo aj ne. Kde to sme? Sedlo pod Gímešom. Je to väčšie, než som čakal. Hrad Gímeš. Postavený pravdepodobne na mieste staršieho hradiska v 13. storočí. Prvá písomná zmienka je z roku 1253 v darovacej listine kráľa Bela IV. Hrad bol behom rokov rozširovaný a zdokonalovaný. V roku 1526 po porážke uhorských vojsk v bitke pri Moháči sa Gímeš stal z jedným hradov protitureckej obrany. Tak tam nejdem. Tam ne. To by som mal... To je bola zrejme rýchla cesta dole. Aké to je obrovské. Wow. Sleduj to. Však to je úplná paráda. Hrad niekoľkokrát zmenil majiteľa. Bolo tam viac sporov. Koho to zaujíma, nech si o tom dočíta viac, je to zaujímavé čítanie. Počas sporov to hrad docela schytal, či už útokmi alebo nedostatočnou údržbou. Krátko po opravách 1619 Gímeš zničili povstalecké vojská, v roku 1620 bol obnovený. V rokoch 1663 až 1671 útočili na ho turecké vojska a nakrátko ho obsadili. V roku 1846 hrad už chátral. Podľa zdrojov, čo som dohľadal, návštevníci vtedy mohli vidieť ruiny a zbytky prehnitej strechy.
Za mňa hrad určite odporúčam. Je to jedna z najkrajších zrúcanín, na ktorých som kedy bol. Turistika hore, hlavne za krásneho počasia, nie je to až také náročné. V dedine je docela slušne riešené parkovanie. Za krásneho počasia je fakt vidieť krásne do okolia. Určite odporúčam.